Zdravím vás, dámy a páni, vítam vás pri ďalšom videu. Vzhľadom na to, že minulé video malo celkom úspech, tak som sa rozhodol, že si dneska umieme auto ručne. Za mnou môžete vidieť Z-ko, ktoré som si sem zaparkoval. No a dneska si ukážeme, ako si ja umývam sám ručne svoje auto. Takže poďme si vlastne povedať o tom, čo vlastne budeme na ručné umývanie potrebovať. A by the way, zabudol som spomenúť, že vždy umývajte auto v tieni. Je to dosť zásadné, pretože musí byť tá karoséria proste chladná. Keby na to pražilo slnko, tak proste by to zasychalo a robilo by to neplechu a to my nechceme. Jednoducho. A dneska je tak trošku pod mrakom, trošku svieti slnko, je skoro ráno, takže to slnko vôbec nie je také silné, takže tu to vôbec nehrozí. Ale v lete to už bude problém, tak určite umývajte v tieni. Veci, ktoré na to budeme potrebovať. Všetko to máme tu, prejdeme si to všetko pekne po porade. Začal by som tým najväčším a to je kýblik. Tento kýblik od Autofinis je úplne parádny. Proste máte tam ten rim guard, je do polky plný. To znamená, že tam dáme šampón a potom to ešte napeníme. Druhý kýblik, v tom je iba čistá voda. Mám tu nejaké prípravky, ktoré tu môžete vidieť, takže začal by som hneď tými prípravkami. Dámy a páni, toto je Hue od Styana Gloss, je to prípravok na kolesa. Vec, ktorá ma na tom baví, je, že to sfarbuje do červená. A keď to sfarbí do červená, tak viete, že to zaberá a že tam máte špinu a musíte to dať preč. Takže toto použijeme na kolesa. A ďalej budeme pokračovať od Autofinis Citrus Powder, to je vlastne, on vám povolí všetky tie nečistoty, ktoré máte na tom aute, ktoré nie sú vidieť. A funguje to hlavne na mušky a je to fakt dobré, že nie je to žiadny hnoj, ktorý kúpite na pumpe niekde, ale krásne to funguje, krásne to voní a hlavne na to odstráni všetky tie nečistoty. A ďalej tu máme prípravok od Styana Gloss Bubblor, to je vlastne šampón. Je super v tom, že úplne dobre pení, úplne dobre čistí a ešte aj lubrikuje, takže tento šampón od Styana Gloss je úplne super. No a nakoniec posledný prípravok, čo tu máme, tak je od Autofinis Final Detailer. Pekne si to auto zakončíte a ešte obsahuje aj nejaký ten vosk, čo je úplne super. Od Purestaru táto mikrovlnáková utierka vlastne na sušenie, je to tá najväčšia, čo majú. Potom tu máme to isté, akurát z menšej veľkosti na tie menšie veci, ako je nárazník, Carbon Collective umývacia rukavica. A je úplne super, ešte som ju nepoužil. Mám tu ešte jednu rukavicu od ADBL. Tá je takisto super, tam má tiež vysoké vlákna. A je treba používať tieto rukavice, žiadnu špongiu proste, lebo špongia vám nezachytáva toľko špiny, koľko táto rukavica. Takže ďalej tu máme tento kartáč a ten je práve určený na kolesa, keď ich budeme umývať, keď budeme čistiť. Nakoniec na ten detailer tu máme túto úplne úžasnú, jemnú leštiacu utierku od ADBL. Vždy tieto utierky, tieto rukavice a tieto sušiace utieráky je najlepšie vyprať, pretože raz som nevybral a zostal mi tu takýto flak, ktorý akože ničomu nevadí, ale nie je to tam až také pekné, takže auto máme nachystané, prípravky máme nachystané, ideme umývať. Prvú vec, ktorú urobíme, tak si zarobíme šampón. Mám tu kyblik s vodou, do ktorého dáme šampón, ale ešte predtým, než si to napeníme, tak urobíme takú vec, že si ošetríme, teda očistíme kolesa. Takže funguje to tak, že na suché koleso si nastrikáte tento prípravok. Nebáť sa toho až tak. Nedýchať, je to docela hnoj. A necháte takú minútku pôsobiť a potom to len spláchnuť. Neviem, či to vidíte, ale to sa na to už krásne sfarbuje. Tuto hore až tak nie. Ale hej, tuto to už ide. Toto rozotreme tým štecom. Tam ešte pristříkneme. Je to šrouby. No, potom čo nám to ten čistič krásne takto sfarbil, tak to treba len umýť vapkou a máme hotovo.
No a tak, jak ste to videli, tak tuto urobíme úplne so všetkými kolesami pekne jedno po druhom. Zatiaľ, čo nám prípravok pôsobí na opačnej strane kolies, tak ešte si povieme, že ten kartáč použijeme s tým Citrus Power na tieto spáry všelijaké a zákutia, kam sme sa nedostali úplne s tou vapkou. No, minútka prešla, posledné koleso, jak to vypadá? Je to trošku začervenané, ideme umývať. Dobre, kolesa máme čisté, umyté a teraz si umieme vodou čistou komplet celé auto a potom budeme aplikovať šampón. Citrus Power od Auto Finance, až potom si dáme šampón. Jak sa to aplikuje? Komplet celé auto si môžete nastriekať, vôbec tomu nevadí, keď toho použijete aj trošku viacej. Pekne to odstránite nečistoty. Aj na kolesa to môžete použiť, úplne to krásne voní. Kam sa nedostaneme, sa bohužiaľ nedostaneme. Ale tak, vidíte, aké to je špinavé, ešte tam bola špina dosť. Proste Citrus Power dáte sem. Ten Citrus Power nám krásne na tom aute pôsobí, nesmieme to tam nechať moc dlho, inak zaschne. A tým, že nesvieti slnko až tak by to nemal byť problém. Hej, svetla ešte môžeme takto nastreknúť tuto, ten nárazník, ten dostal najviac zabrať. Dobre, všetko si tu pekne spláchneme. Máme povolené všetky nečistoty, skoro. Teraz ideme šampónovať, takže si to napeníme. Aha. Výborne, bereme rukavicu od Carbon Collective. Je dobré ju tam potom do toho sačku potom vrátiť, hej, aby sa vám nezaprášila a potom ste ten prach neťahali na to auto. Dáte do vody, potom do šampónu. Nádhera, krásne to naberá tú penu. Tak. A idete. Ja vždy začínam od strechy. Takto. Krásne to pení. Tak, toto si tu ešte... Necháte vo vode a vždy treba si, potom čo umiete jeden diel, jednu časť, tak vždy to treba spláchnuť vodou, pretože inak vám to tam uschne. Ďalej dám kapotu, potom pôjdem boky.
Toto bol posledný oplach. Ideme sušiť a ideme aplikovať detailer. Bereme túto obrovskú utierku od Pure Staru. Je to tá najväčšia a ideme na to. Ideme si to celé zasušiť. Takže tak. A ono je to také dvojplášťové, takže je to super úplne. Nech si to ten utierák trochu nabere a idete. Krásne suchý povrch a ten utierák je úplne, aký by som ho ešte nepoužil, takže je to úplne pecka. Druhá strana kapoty. Strecha tu nie je až taká veľká, takže je to super. To môžeme takto úplne v pohode stiahnuť. Celé až na toto krídelko. No a teraz boky. Boky ešte zvládne tento veľký. Máte tie spodné hrany. Ja som neurobil tie prahy, že? Tak počkaj, ešte si urobíme prahy. Kúkam na to, že to je nejaké špinavé. Dáme do vody. To bude rýchlovka. Joj, ty kokos, tu toho je. Tu je toho nanesené. No. OK. Takže pokračujeme v sušení. Proste jedným ťahom to zoberiem celé. Utierak suchý, lak suchý. Paráda. Super. Utieráček trošku zložíme a odložíme. No, vypadá to, že nám došla batéria, mal som tam už len 10%, takže to už uvidíte takto. Uvidíte to už len z GoPročky. Tak, ideme si dosušiť tie malé miesta. Si vezmeme túto utierku od Pure Staru. No, je to tá najmenšia zrovna. Ale to nevadí, hej. Zoberajte si takto. Aj tie späťaky musia byť čisté, suché, pretože by sa vám tam urobili tie bodky. Tieto veci tu zasušíme, hej. Svetla môžeme. Tieto malé veci. To tu spod kufra. Krásne, proste to tam takto zastrčíte a on si to pekne sám nabere. Ten utieráčik. Tuto. Tieto malé vecičky, ako je tuto pod špz-kou. Celkom prach ešte. No, toto miesto je tu také ošemetné. Nik. Použijeme druhú stranu, pretože na tejto môžeme mať ten prach. To vôbec nie je dobré. No, vybili sa mi obidve batérie, takže máte tu video z mobilu. A to vôbec nevadí, proste nezabudnite, ešte som chcel povedať, že tento priestor za dverami, hej. Ja už mám teda pekne umytý, pekne napenený a čistý. Hej, aj tuto. Proste tuto za takéto zádverie, hej, tuto zo spodu. Tam to bolo celé špinavé. Potom, jak to umiete, pekne zase zasušíte.
Tuto takisto. Tam sa snažte nejako dostať, veľa ľuďom sa to nechce robiť, lebo musia čupeť, musia sa k tomu skláňať. A takto si to pekne zasušíme a pekne to čistúčke. No takže potom, čo máme lak usušený, krásne čistý, úplne pozrite sa na to. To je proste jasná čistota. No, bereme od Auto Finance Final Detailer, ktorý obsahuje vosk a ideme si to tam naniesť. Postup je veľmi jednoduchý. A môžeme si to ukázať tuto. Zrovna svieti už slniečko, ale urobíme to takto. No. Takže takto jednoducho. Hej, nastriekate si, nebojte sa toho. A touto jemnučkou utierkou od ADBL si to pekne pohľadkáme. Takto. Úplne nádherne to voní. Fakt krásne to voní. Hej, môžete si to takto. Takto. Pohľadkáte. A idete potom na ďalší panel, na kapotu, na strechu, na zadok. A môžete to opakovať kľudne. A ja to urobím dvakrát, dneska určite. A proste potom, čo to máte takto rozotreté, tak... To som nevedel, hej. Ja tento detailer používam prvýkrát. Na kapote je to ešte také, že vám tá ruka tak nejazdí. Ale túto úplne... To je taká jemnosť. Dobre, takže takto si urobíme kompletne celé auto. No, máme to úplne čistúčké, krásne. Úplne sa leskne, ten detailer to úplne tak rozleskol, ako by som odborne povedal. No proste úplne sa to leskne, ten detailer, ten lak úplne tak zatvoril a úplne na dotyk je to úplne, vieš, to je hladké, jak detská prdelka. Tu môžete vidieť, že je úplne tá perleť. No. Veľmi dobre, veľmi spokojný som s týmito prípravkami od AHIFI. Nájdete ich, každý jeden nájdete dole v popise. A pokiaľ by ste si chceli vydetailovať alebo takto umyť len tak zbežne ako ja auto, tak tieto prípravky veľmi odporúčam. Sú trošku drahšie, ale sú veľmi kvalitné, nie sú to žiadne smrady z pumpy a veľmi dobre. Tento detailer ma veľmi prekvapil, akože veľmi dobre, krásne sa leskne. A má to poskytovať ochranu laku až na 1 mesiac, takže parádička. Dobre, poďme si to teda ukončiť. Tak dámy a páni, máme tu záver. To by bolo na dnes odo mňa všetko. Auto sme si umýli, úplne sa bleská. Ja dúfam, že vás video bavilo. Pokiaľ sa vám páčilo, budem rád za každý odber, koment alebo like. A v ďalšom videu si ukážeme čistenie interiéru a na to sa veľmi teším. Už som objednal veci, tak si to spoločne ukážeme. Takže na dnes je to odo mňa všetko. Ja sa s vami lúčim, pekný deň vám prajem a vidíme sa na budúce. Čau. Po ceste, hej? Po ceste. Aby nám bolo dobre. Budem to musieť vyčistiť znovu. Ja to kašlem takýto život.